Jedem na to. Privátne brusleníčko. Nie, Sanka. A bez sánok, ukáž. Ale bez sánok choď. Bez sánok choď. Dobre, aha, jak rýchlo. Ja musíme si pustiť svetlo. Dovi. Poď. Nie na asfalt, nie na obrubník. Nie, otočka. Poď, tak si, daj. Poď. Ešte cúvať nevieme. Máme tu ďalšiu krasobúsáčku. Počkaj, daj ti sánky. Poď sem. Aveli. Ahoj. Čau, Marcelko. Čau. Tento už dokorčuloval. Tento má autičko. Joj. Havária. Čau. Seka. Aha, no. Robert.